Mat druhým ťahom? Počkať, že by... Aha, takto. Jaj, my už natáčame? Aj vy radi riešite nejaké taktiky cez mobil, alebo radi hráte šach cez počítač online? Je to super, ale priznajme si, niekedy toho máme už pokrk a radi by sme si zahrali normálne naživo nejaký poriadny turnaj, kedy máme oproti sebe hráča, s ktorým sa môžeme porozprávať, môžeme si ohmatať figurky, proste jednoducho hrať v 3D, tak ako sme boli vždy zvyknutí. Povieš si, nie je to možné, lebo zúri korona. Áno, ja nepatrím k tým, ktorí by podceňovali túto epidémiu, ale je tu možnosť zahrať si turnaj tak, ako lyžiari môžu lyžovať na svahu, keď sa dajú otestovať, tak ja organizujem spolu s niektorými ďalšími ľuďmi v Bratislave v Ráči šachový turnaj 4. až 5. januára a pokiaľ sa necháte tesne pred turnajom pretestovať buď antigenovými testami alebo PCR testami, tak je možné, aby ste si zahrali. Budú tam turnaje aj pre pokročilých šachistov, mierne pokročilých. Je možné, aby si niekto uhral aj svoj prvý rating. Teším sa na vás. Viac informácií nájdete napríklad na stránke Šachovej akadémie pod blogmi alebo Šachového klubu Doprastav alebo na stránke chess.sk. Vidíme sa!